Anna Belousovová prekvapila informáciou o plošnom zlacnení plynu pre ruské domácnosti, zatiaľ čo v Európe nás čaká pekelné zdražovanie a možno aj nedostatok tejto komodity. Anna Belousovová napísala. V týchto dňoch dostávajú všetci odberateľia plynu v Rusku listy, v ktorých im dodávateľ oznamuje, že ceny plynu sa spätne od 1. júla 2022 znižujú pre všetkých o 5%. Naopak v Európe, sa ceny plynu budú zvyšovať a to ešte vôbec nie je isté, či ho budú mať štáty dostatok. Toto je reálny výsledok sankcií, ktoré byrokrati z Bruselu a nesvojprávne vlády členských štátov EÚ prátane Slovenska zaviedli voči Rusku. Takže heslo vypni kúrenie, porazíš Putina funguje práve naopak. Priamým dôsledkom sankcií je fakt, že ceny plynu sa vo svete zvýšili na historické maximá a Rusi predávajú nám, to jest Európe, menej plynu za viac peňazí, vďaka čomu môžu znižovať ceny svojim domácim spotrebiteľom. Opäť raz bumerang trafil toho, kto ho vyhodil. EÚ. A presne do hlavy.